Aj dnes sme pre vás pripravili najnovšie správy. Nech sa páči. Srbsko, Albánsko a Severné Macedónsko začnú novú éru hospodárskej a politickej spolupráce, a to po veľkom podnikateľskom fóre, ktoré začne zajtra v Skopji a zhromaždí okolo 350 spoločností zo Západného Balkánu. Organizátori očakávajú vyše 400 bilaterálnych schôdzí hospodárov. Vyhlásil to predseda hospodárskej komory Marko Čadeš a vysvetľoval, že je dôležité zjednotiť trh, na ktorom by sa ľahšie a jednoduchšie podnikalo. Na zajtrajšom fóre bude rokovať aj prezident Aleksandar Vučić, ktorý avizoval, že tam budú podpísané tri dohody týkajúce sa obchodu, pracovných povolení a vzájomnej pomoci pri živelných pohromách. Hovoriť sa bude aj o plánoch vybudovať na hraničných priechodoch rýchle pruhy, aby ľudia rýchlejšie cirkulovali v regióne, rovnako ako je to urobené pre cestujúcich z Európskej únie na vchodoch do európskych krajín. Veľvyslanec Európskej únie v Srbsku Sam Fabrici vyhlásil, že v našej krajine za 3/4 roka nebola otvorená ani jedna kapitola v prístupových rokovaniach, a to aj kvôli koronavírusu, aj kvôli zmenám v metodológii procesu. Je však presvedčený, že Srbsko do konca roka bude pokračovať v prístupových rokovaniach, a pripomenul, že oficiálny Belehrad dostal vietor do plachiet na poslednej medzivládnej konferencii v Luxemburgu. Kritiky, ktoré tam boli vyslovené, boli adresované na reformu právneho štátu, súdnictvo slobody médií a boj proti organizovanej kriminalite a korupcii, ktoré veľvyslanec Európskej únie označil za zásadové prioritné záležitosti. Podľa jeho slov kľúčovým elementom pre začlenenie Srbska do Európskej únie je dialog Belehradu s Prištinou. Čo sa týka koronavírusu a aktuálnej situácie v Staropazovskej obci, denne je priemerne registrovaný 1 až 2 nové prípady nakazenia koronavírusom, dozvedá sa RTV Stará Pazova z Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj. Podľa epidemiológa doktora Duška Kolžiča, veľká časť sa nakazila na cestách a masových podujatiach, preto sa obáva, že sa počet novo nakazených zvýši po príchode našich občanov z letných dovoleniek. Jemne sa zvýšila aj návštevnosť COVID ambulancií a vo väčšom počte dochádzajú pacienti, ktorí potrebujú testovanie kvôli ďalším intervenciám v nemocnici. Očkovacie centrum v stredisku prevencie v centre Starej Pazovy momentálne pracuje len do obeda. Záujemcovia sú na očkovanie pozvaní už o 2-3 dni po prihlásení. Denne je zaočkovaných okolo 40 ľudí a momentálne sú k dispozícii Sinopharm a Pfizer vakcíny. Ešte aktuálne údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 9709 ľudí, z nich 332 malo pozitívne výsledky, a dobrou správou je, že nikto s touto diagnózou za posledný deň nezomrel. Aj keď sú letné prázdniny v plnom toku, mnohí už premýšľajú nad začiatkom školského roka. Vzhľadom na to, že rodičia sa každoročne stretávajú s niektorými problémami ohľadom zháňania učebníc pre svoje deti na základných školách, Národná knižnica Dosité Obradovice Stará Pazova sa rozhodla, že vyjde v ústretí rodičom aj žiakom. Všetky zachovalé učebnice rodičia môžu priniesť do knižnice. V týchto priestoroch teda vznikne základňa, kde sa budú môcť učebnice vymieňať, a presné pravidlá zatiaľ nie sú jasné, budú stanovené v priebehu podľa požiadaviek záujemcov. Táto akcia výmeny učebníc je dvojnásobne užitočná. Okrem ekonomického faktoru, kedy sa ušetrí za čisto nové učebnice, má aj ekologický význam, šetrí sa papier a učebné materiály kolujú ďalej do rúk tých, ktorí ich potrebujú. 23-ročný Stefan Subotič z Belegiša, ktorý pred 4 rokmi ochorel a jeho diagnóza znie leukémia, po viacerých liečbách opäť bojuje s touto chorobou a potrebuje ďalšie finančné prostriedky. Po minuloročnej veľkej humanitárnej zbierke, kedy sa všetky potrebné peniaze podarilo vyzbierať, Stefan v decembri podstúpil zákrok, kedy v Nemecku od svojej mamy prijal kostnú dreň. Bohužiaľ, choroba sa u neho začala zase prejavovať, avšak nádej je tu vždy. Stefanova mama Vera Subotičová pre RTV Stará Pazova vysvetlila, že existuje nová metóda liečby vlastnými bunkami. Išlo by o trvalé riešenie, ktoré by Stefan podstúpil v Hamburgu, a výsledky liečby u iných pacientov sú veľmi úspešné. Problémom je však vysoká finančná čiastka. Za 8 týždňov treba vyzbierať 600 000 eur. Preto Stefanova mama prosí všetkých ľudí, aby aj tento raz podporili mladého pacienta najjednoduchšie poslaním SMS-ky s obsahom 360 na číslo 30.
30. Najväčším nepriateľom humanitárnych zbierok je presítenie verejnosti. Vyzývame všetky organizácie, kluby, združenia aj jednotlivcov, aby aj tento raz zareagovali, zorganizovali rôzne humanitárne akcie a zapojili sa s cieľom vyzbierať potrebnú sumu. Dávame vám do pozornosti program na nedeľu 1. augusta a pondelok 2. augusta, kedy si pripomíname Dni obce Stará Pazova. Centrálne podujatia sa budú konať na námestí doktora Zorana Dindiča a slávnostné otvorenie Dni obce Stará Pazova je naplánované na nedeľu o 18. hodine. Návštevníci si môžu pozrieť aj ochutnať gastronomickú výstavu a atmosféru budú spríjemňovať etnospevácka skupina Kolevka Stará Pazova, mestský tamburášky orchester, Lucky Cash Band a akustičná soba. Do programu sa zapojí aj Národná knižnica Dositea Obradoviča a pre divákov bude pripravená monofázna komédia Bibliotekárka. Program v nedeľu potrvá presne do polnoci. V pondelok rovnako od 18. hodine v ponuke gastronomická výstava a návštevníkom sa predstaví Akustik Trio, vokálny solista George Čávič a Absolutno romantično band. Detské kultúrne leto pokračuje v Staropazovskej obci aj v týchto dňoch. Vo štvrtok 29. júla bude malým divákom predstavená divadelná hra Čarovná kniha, ktorú si najskôr môžu pozrieť diváci v Starých Bánovciach o 18. hodine a v rovnaký deň o 20. hodine sa bude toto predstavenie hrať aj pre malých divákov pred kinom v Novej Pazove. V piatok si Čarovnú knihu môžu pozrieť najprv malí diváci v Surduku a o 20. hodine v Starej Pazove. Aktualizovaná informácia z Ústavu transfúzie krvi Vojvodina, ktorý v spolupráci s Červeným krížom Stará Pazova organizuje akciu dobrovoľného darovania krvi. Táto akcia sa bude konať zajtra 29. júla na parkovisku pred budovou obce v špeciálnom transfúznom vozidle, no organizátori kvôli horúcemu počasiu, teda vysokým teplotám, skrátili čas trvania. Akcia darovania krvi bude trvať od 8. do 12. hodiny. 5. deň na olympijských hrách v Tokiu priniesol výborné výsledky srbských športovcov. Srbský tenista Novak Djokovič sa prebojoval do štvrťfinále olympijských hier. Stalo sa tak po zápase, v ktorom vyhral nad Španielom Alejandrom Davidovičom Fokinom 2-0 a tak sa bez väčších problémov za hodinu a 23 minút Djokovič prebojoval do štvrťfinále tenisového turnaja. Následujúcim rivalom bude domáci hráč Kei Nishikori. Reprezentácia Srbska v basketbale 3x3 získala bronzovú medailu po tom, ako s výsledkom 21-10 zdolali reprezentáciu z Belgicka. Naši hráči najskôr v 7 zápasoch víťazili, čo ich predurčovalo na zlatých víťazov, no v polofinále utrpeli ťažkú prehru s Ruskom. V tejto srbskej reprezentácii hrajú aj dvaja hráči zo Staropazovskej obce, Dejan Majstorovič zo Starých Bánoviec a Aleksandar Radkov zo Starej Pazovy. Veľkolepým obrazom, horiacimi fakľami sa v Bánovciach Dunaj skončil tradičný vidovdanský turnaj v malom futbale, v ktorom si počas 20 dní zahralo 24 tímov. Ako každého roku aj tento raz turnaj mal spomienkový a humanitárny charakter, organizátori si želali týmto spôsobom zachovať si spomienku na tragicky zosnulého kamaráta Marka Zogoviča. V rámci turnaja zbierali finančné prostriedky na liečenie Stefana Subotiča z Belegiša, o ktorom sme dnes už hovorili. Na tomto turnaji pre Stefana vyzbierali 120 000 dinárov. Na záver ešte výsledky turnaja. Prvé miesto získal Discount Pizza Trio, druhé miesto Kladionica Soccer Bet a tretím víťazom je Shanghai Commerce. Vo štvrtok horúco, jasno, sucho, hodnoty na teplomery od 24 až po 39 stupňov, slabý vietor bude fúkať prevažne zo severu. Aj následujúce dni sucho, slnečno a horúco. A na záver, 2 dni a 3 meninové mená dnes oslavujú sviatok svojho mena Svetoš a Krištof, zajtra je to Božena. To už bola bodka za správami, príjemný zvyšok dňa.